náš CMS systém a správa modulov. Našu stránku okrem článkov dávajú do komplexného vizuálu aj tzv. Moduly. V tomto prípade je to napríklad modul Kontaktujte nás, alebo modul Mapa, alebo modul Naši partneri. Tieto moduly majú svoju polohu a miesto na vašej stránke. To, aby ste zistili, kde sa nachádza, je to veľmi jednoduché, čiže stačí vedieť názov, potom prejdete do svojej administrácie, kde sme vám nahrali v sekcii správcu médií to, ako vyzerá rozloženie vašej strany. Je to väčšinou obrazok pozície, kde vidíte rozloženie vašej stránky ako také, čiže kde sú tie názvy, ktoré určujú, kde sa váš modul konkrétne nachádza. Čiže tu si môžete pozrieť, kde je tá pozícia a potom cez rozšírenie a správcu modulov si pozrite priamo, kde je ten daný modul. Napríklad mapu a tu vidíme jeho pozíciu. Čiže to je, čo sa týka pozície modulu. Pozíciu modulu môžeme samozrejme meniť podľa potreby v rámci dizajnu stránky, čiže pozriete si, kde daný modul sa nachádza a kam ho potrebujete umiestniť a jednoduchým spôsobom zmeníte jeho umiestnenie. Samozrejme môžete meniť názov modulu, môžete meniť, či sa to meno zobrazuje, či je ten modul zobrazený a potom, kde sa ten daný modul zobrazuje. Čiže môžete vybrať buď všetko, alebo zvolíte položku a vyberete danú podstranu, na ktorej sa ten modul bude zobrazovať. Alebo cez klávesnicu Ctrl môžete vybrať viacero umiestnení. Čiže to je, čo sa týka zobrazenia modulu a v akej pozícii sa modul nachádza. Môžeme ešte nastavovať prístupovú úroveň, samozrejme, či je verejnosti prístupný, registrovaným alebo špeciálny atribút. Čiže to je umiestnenie. Čo sa týka editácie daného modulu, je to podobné ako práca s článkami, čiže cez rozšírenia správcu modulov si nájdeme daný modul a môžeme s ním pracovať rovnako ako s článkom, čiže vkladať obrázky cez tlačítko obrázok, vkladať text písaním do pola a upravovať jeho parametre, vytváranie odkazov a práca s daným modulom. Tam je akurát potrebné si dávať pozor na to, aby veci, ktoré do modulu umiestňujete, nepresahovali jeho definovanú šírku, čiže aby sa to vlastne do tej oblasti, do ktorej to patrí, vošlo. Samozrejme, je potrebné brať trošku ohľad aj to, aby to ladilo s celkovým výzorom vašej stránky. Čiže v prípade, že máme modul zeditovaný, stačí dať buď použiť alebo uložiť a modul sa automaticky zaktualizuje na stránke. Vkladať nový modul je takisto jednoduché, čiže vyberáme tlačítko nový, kde máme predefinované možnosti modulu. Najčastejšie bude vlastné HTML, čiže vybereme, dáme na ďalší a už sme v známom menu, čiže zadáme názov, zadáme jeho pozíciu, kde má byť, vybereme priradené ponuky, čiže v ktorých článkoch alebo v ktorých odkazoch sa bude zobrazovať a zeditujeme obsah daného modulu. Samozrejme, treba si dávať pozor aj na to, ako nastavíme text, aby to bolo v súlade s dizajnom stránky. Čiže pridanie a editovanie modulu na vašej stránke je intuitívne a jednoduché. Stačí vedieť jeho pozíciu, čo konkrétne tam chcete umiestniť.